páčiť svetu sa snažila a niekam zapadnúť vždy túžila. No teraz už vie, ako žila a že tým seba ničila. Nepočúvať ľudské reči, vybrala sa cestou vlastnou a zvolila si byť šťastnou. A dnes jej nezáleží na tom, čo si kto myslí a aký scenár sa im asi odohráva v mysli. Nechce zapadnúť medzi ostatných, žila s tým, viac nežije pre ľudí takých. Teraz vravia, tá je protivná, no ona ako si sa necíti byť biedná. Toto už nie si ty, kto pozná moje pocity. A dnes jej nezáleží na tom, kto si čo myslí a aký scenár sa im asi odohráva v mysli. Nechce zapadnúť medzi ostatných, skončila s tým, viac nežije pre ľudí takých. Tak prosím ťa, nestrácaj nádej a veď, že všetko má svoj zámer a neboj sa, čo ešte príde. Nadšenie svetom hýbe.